poviem znova len tie slova. Že som žil správne. Vážení laureáti, vážené dámy, vážení páni, milí zvolenčania, vzácni hostia. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na slávnostnom odhalení Dlaždíc slávy tu na Zvolenskom chodníku slávy a poprial vám krásne popoludnie. Som rád, že ste prišli. Vítajte vo Zvolene, priatelia, vítajte doma. Stretávame sa tu trošku po dlhšom čase, aby sme si uctili ďalšie tri osobnosti nášho kultúrneho života, ktoré robili a robia dobré meno nášmu mestu Zvolen, aj takouto pamätnou dlaždicou, ktorá ich bude všetkým návštevníkom nášho mesta pripomínať. V štatúte k tomuto miestu a oceneniu sa píše. Cieľom projektu je prezentácia uznávaných a rešpektovaných osobností, ktoré sú rodákmi zo Zvolena, alebo ich život bol so Zvolenom prepojený a na ktoré môžeme byť právom hrdí. Treba povedať, že s nápadom takéhoto zvolenského chodníka slávy prišiel známy organizátor kultúrnych podujatí a bývalý poslanec mestského zastupiteľstva pán Jan Kubiš v roku 2018. No a tento rok, ako ste si teda mohli všimnúť, poslanci mestského zastupiteľstva mesta Zvolen rozhodli udeliť toto ocenenie trom významným osobnostiam spojeným s mestom Zvolen. Skôr ale, ako si ich bližšie predstavíme, ja som veľmi rád, že môže medzi nami privítať iniciátora tejto myšlienky, pána Jana Kubiša, a poprosiť ho o pár slov. Nech sa páči. Príjemné popoludnie, alebo podvečer vám prajem. Som veľmi rád, že ste si toľky našli cestu sem. Tentokrát prvýkrát na to miesto, kde tie tabule alebo dlaždice sú a kde chodník slávy je. Pretože viete, ktorí ste tu boli aj v roku 2018 a 2019, že to sme robili na veľkom pódiu, veľký program a odhalili sme symbolické tabule a čakali sme, kým sa táto časť námestia zrekonštruuje a tie tabule sa sem budú môcť osadiť. Som veľmi rád, že táto myšlienka sa ujala, že dokonca sme mali aj miesto, kde keď majster Lasica umrel, sme mohli nejakú sviečku alebo kahanec zapáliť a zdať mu úctu. A som veľmi rád, že sa toto miesto stáva miestom, kde zvolenčania môžu byť o trošičku hrdší na to, z akého mesta sú. Môžu byť hrdší preto, lebo tento chodník slávy im ukazuje súčasníkov, ktorí medzi nami žijú alebo spomedzi nás vzýšli a naozaj sú minimálne na Slovensku známi. Niektorí z nich, napríklad Václav Ježek, bol známy aj minimálne v Európe, pretože to bol tréner, ktorý doviedol Československo v Belehrade k titulu majstra Európy. Včera sme sa o tom s Antonínom Panenkom rozprávali a som mu hovoril, áno, ale Václav Ježek bol Zvolenčan, vieš. A som bol na to veľmi hrdý a vlastne všetci vieme, že tieto osobnosti, ktoré tri mená dnes odhalíme a pribudnú, sú naši. Chcem poďakovať pánovi primátorovi, že prijal tú myšlienku, že budeme pokračovať, pretože keď sme to 2018 začali, tak sme sa s Lenkou Balkovičovou, vtedajšou primátorkou, dohodli, že prídem za primátorom, poviem, že čo a ako, aké nominácie sú a že vyberieme, skúsime, dáme to na komisiu kultúry a tak ďalej a tak ďalej a potom poslanci to schvália. A samozrejme chcem poďakovať poslancom, že to schválili, že je to oficiálna nominácia mesta a že tieto tri veľké osobnosti budú navždy tu na tomto chodníku slávy, ktorý dúfam, že bude pokračovať, pretože po Bystricu máme dosť miesta, ale minimálne po bývalý okresný úrad. Takže všetkým pekne ďakujem
dúfam, že som na nikoho nezabudol a som veľmi rád, že toto dielo môže pokračovať. Dovidenia. Ďakujem pekne pánovi Kubišovi a keď už spomínal Janko, že je tu aj pán primátor, tak samozrejme ho využijeme na krátky príhovor. Pozývam ho sem na toto malé improvizované pódium a nech sa páči, slovo je vaše. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Teším sa, že tu môžem byť dnes s vami a že ste prišli všetci pri takej vzácnej, výnimočnej udalosti. Nie je zvyčajné, aby sa robili chodníky slávy a ja sa chcem poďakovať Janovi Kubišovi, že prišiel s týmto projektom a že ho začal realizovať a že v ňom pokračuje a ja takisto, ako on verí, že budeme pokračovať ďalej. Miesta je tam naozaj dosť. Ja by som sa chcel poďakovať našim vzácnym hosťom, ktorí tu dnes budú ocenení a oni sú veľmi skromní. My sme boli spolu a ani veľmi, veľa slov nenachádzajú, lebo sú naozaj veľmi skromní. A pán Riakovský mi povedal, že ďakuje, že to robíme, ale my ďakujeme vám všetkým trom. My ďakujeme, že tu môžeme byť. Že tu môžeme byť kvôli tomu, že máme také výnimočné osobnosti, ktoré naozaj robia radosť nielen nám Zvolenčanom, ale šíria dobré meno aj mestu Zvolen. Ja vám chcem zagratulovať, milá pani Gilová, vážený pán Riachovský, vážený pán Šafárik, že robíte naozaj nám radosť a teším sa, že budete nám aj ďalej robiť radosť. Jednak tým, že budeme navštevovať aj tento stánok, kde vy pôsobíte. A takisto budeme si pozerať filmy, lebo nie každý architekt je architekt, ako aj pán Riachovský, ktorý naozaj urobil niečo neskutočné a netradičné, čiže je to naozaj výnimočný druh architekta a chcem sa ešte raz všetkým poďakovať a teším sa, že sa budeme stretávať možno aj tu na pôde divadla, ale na toto krásnom námestí alebo kdekoľvek inde. Veľmi si to vážim a myslím, že všetci, čo sme tu, si vážime vaše dielo a držíme vám palce a hlavne vám želám aj ja pevné zdravie, aby sa vám darilo a aby sme si užívali aj to vaše dielo aj v ďalších rokoch. Všetko dobre, ďakujem pekne. No a keďže sme, dá sa povedať, nielen na námestí, ale aj tak symbolicky na pôde divadla, Ondřej Daniš nám už začal s peknou piesňou tento dnešný deň, toto naše dnešné stretnutie. Tak by som ho ešte, Ondrej, poprosil, keby si prišiel a jednu pesničku, ak teda môžem ťa poprosiť, skôr ako teda začneme s odhaľovaním tabúľ, alebo teda tých dláždic slávy, aby sme to trošku ešte tak natiahli a aby ste si to naozaj vychutnali, aj naši laureáti. Na schvál sme ich dali do chládku, aby to vydržali, teda do chládku pred slnkom, myslím. Takže, Ondrej, nech sa páči. Dámy a páni, a teraz prichádza ten čas, kedy sa týmto dlaždiciam dostanú jednotliví laureáti. Ako prvý je to človek, ktorého asi netreba nám Zvolenčanom, ale aj na Slovensku špeciálne predstavovať, ale predsa len keby niekto nepoznal, tak je to pán Štefan Šafárik, ktorého poprosím, aby prišiel sem ku mne teraz. No a skôr ako si teda odhalí tú svoju pamätnú dlaždicu, Štefan, tak som si dovolil prečítať na teba také slávnostné laudácio, pár slov o tebe a o tvojom živote. Čujme. Štefan Šafárik je neprehliadnutelnou tvárou divadla Jozefa Gregora Tajovského. Narodil sa v Bratislave, ale prevažnú časť detstva strávil v Palárikove. Prvé dotyky s dramatickým umením boli malé javiskové formy, ku ktorým spontánne pribudla aj kapela. Cesta k profesionálnemu herectvu nebola priamočiara a tak začal učiť na základnej škole v Tvrdošovciach, keď sa dozvedel o konkurze do Zvolenského divadla. Členom umeleckého súboru sa stal v roku 1967 a je ním aj dodnes. Vývoj jeho herectva odzrkadľuje pestrosť dobových divadelných trendov. Od realistického prejavu až po herectvo antiiluzívnosti a štylizácie. Využíva mimické a klaunské dispozície, zároveň pracuje s autentickou ľudskosťou a cielenou emocionalitou. V našom divadle vytvoril vyše 170 postáv slovenskej, českej i svetovej dramatiky. Zažiaril v hrách Shakespearea, Goldoniho, Čechova, Gorkého, Moliera
ale i Stodolu, Soloviča, Tajovského, Feldeka, Baleka či Procházku. Jeho neopakovateľná mimika, gesto či pohyb vždy dotvárajú premyselnú intelektuálnu analýzu postavy. Nezabudnutelný bol ako D'Artagnan z mušketierov po 30 rokoch, principál z hry Jepe z vršku, Cyrano, Polonius z Hamleta, Lakomec, Sherlock z kupca Benátskeho, Šimko z hry S tvojou dcérou nikdy, Čechov z hry Ten okamih patril mne, Fortunato z Čertíc, či Fred Kovinsky z dobre rozohratej partie a z množstva ďalších inscenácií. Známy je aj ako výborný muzikant. Vďaka tomu stvárnil v štátnej opere v Banskej Bystrici pôsobivé muzikálové postavy v svetoznámych tituloch ako Hello Dolly, My Fair Lady, Čardášová princezná, Veselá vdova, Fidlikan na streche a o malú chvíľu dnes večer hráš aj v Grófke Marici. Medzi jeho najznámejšie filmové postavy patrí Anosta v Tisícročnej včele. Účinkoval tiež v krátkometrážnom filme Obedár, ocenenom v roku 2010 študentským Oscarom. Majstrovstvo Štefana Šafárika ocenil v roku 2009 Literárny fond cenou za celoživotné dielo. Je tiež nositeľom ceny mesta Zvolen a ceny Kvet kultúry a umenia Banskobystrického samosprávneho kraja. Diváci mu až 9-krát udelili cenu Motýl pre najpopulárnejšieho herca divadla Jozefa Gregora Tajovského. Pri príležitosti životného jubilea 80 rokov stvárnil v divadle v roku 2022 postavu Štefana v inscenácii Dobrý ročník. No a na margo jubilea sa vyjadril. Aby bol náš výkon ako kvalitné víno, taktiež musíme neustále zrieť. Dámy a páni, Štefan Šafárik. Ďakujem veľmi pekne. Z toho si prečítal hodne, no. Áno. Snažil som sa, ako spieval kolega, môžem ja tiež takisto povedať, že myslím, že som žil správne. Áno, som žil správne a na správnom mieste. Som rád, že som medzi vami Zvolenčania, že som vám mohol odovzdať to, čo viem a robiť to, čo najlepšie. Aby ste po skončení predstavenia odchádzali spokojní a nie, aby manželka povedala, no vidíš to, no kde si ma to vyzahol, to Bože môj, no ale chvála Bohu sa tak nestávalo, ste odchádzali spokojní. A ešte chcem zaďakovať poslancom mestského zastupiteľstva, že si zmysleli na moje meno popri tých veľkých osobnostiach, ktoré sú už tu na zvýraznené, že odsúhlasili aj moje meno. A ďakujem pánovi primátorovi, že to spečatil svojím súhlasom, že môžem tu stáť a zaďakovať vám. Takže ešte raz ďakujem vám, Zvolenčania, že môžem pre vás hrať. A dáva mi to takú silu, lebo ja od vás vlastne čerpám tú silu, aby som mohol tú radosť, čo máte. Chcem vám radosť odovzdať, aby ste zo svojho života mali tiež radosť pri tom zhone, ktorý je vo svete a medzi nami a medziľudské vzťahy, aby boli čo najlepšie, sa snažíme. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem krásne, Štefán. No a teraz prichádza k tomu, aby si odhalil svoju dlaždicu slávy so svojím menom. Ondreja, ťa poprosím nejakú zvučku nám do toho. Dámy a páni, za vášho potlesku pán Štefan Šafárik odhaluje dlaždicu slávy na Zvolenskom chodníku slávy v roku 2023. Takže toto je ďalšia pamätná dlaždica, ktorá nám ho bude pripomínať. A verím, že ešte v nejednej krásnej role ho uvidíme v našom divadle. Gratulujem.
Dámy a páni, a ideme ďalej. Ďalšou laureátkou tohto ročného ocenenia je prvá dáma z Volenskej činohry divadla Jozefa Gregora Tajovského, pani... Ďakujeme. Pani Zlatica Gilová. Zlatka, poprosím ťa, aby si aj ty prišla sem k nám. Pretože Ondřej Daniš o malú chvíľu prečíta slávnostné laudácio. Takisto ťa, Ondrej, poprosím, poď sem, aby ťa všetci videli, aj dobre počuli a slovo je v tejto chvíli, Ondřej, tvoje. Poď sem. Dámy a páni, Zlatica Gilová. Zlatica Gilová sa narodila v Michalovciach a vyrastala v Banskej Bystrici. Je jednou z prvých absolventiek herectva na Vysokej škole múzických umení. Hneď po ukončení štúdia v roku 1955 nastúpila do divadla Jozefa Gregora Tajovského. Režiséri ju zahrnuli postavami roztopašných, ale i citlivých dievčat, v ktorých mohla uplatniť svoj šarm, temperament, životný optimizmus aj láskavú dobrotu. V zápätí rozšírila svoje charakterové kvality o dramatické a tragikomické postavy s jedinečnými črtami. Zvolenú a zvolenskému divadlu ostala verná celý život. Stvárnila tu vyše 160 postáv. Ukázala v nich majstrovstvo prieniku do hlbín ženskej duše, či už išlo o súčasné alebo historické hrdinky. Jej noblesné a zrelé umenie spoznali početné generácie divákov. Videli ju ako Adelu v Lorkovej hre Dom pani Bernardy, ako nevestu v jeho dráme Krvavá svadba. Zosobnila Serafínu vo vytetovanej ruži Teresy Williamsa, Mary v dráme Cesta dlhého dňa do noci, Gipsovú v Našom mestečku. Presvedčivá bola aj ako bezohľadná klitajmestra v Elektre, dohadzovačka v Bankrote, pani von Steinová v rozhovoroch s Goethem, či emancipovaná herečka v Kertéšových vdovách. Vo Veselých paničkách z Windsoru si ako pani Fordová zahrala na zámockých hrách so svojím profesorom Williamom Záborským. Nezabudnutelná bola ako kráľovná Alžbeta v Schillerovej dráme Mária Stuartová. Hrala aj v slovenskej klasike napríklad Aničku Tesnošilovú v Kocúrkove a dohadzovačku Doru v Ženskom zákone. Jedinečnou kreáciou bola Viera vo Feldekovej Tete na zjedenie, ktorá mala úspech aj v zahraničí a v mnohých ďalších. Jej nezameniteľný hlas je dobre známy aj z rozhlasových vln. Z divadelných dosiek sa nevytratila ani po odchode do dôchodku. Dokonca i dnes ešte čulo a s priazňou pravidelne sleduje dianie v divadle. A to aj vďaka dcére, herečke Svetlane Hank Sarvašovej, ktorá o mame povedala. Mnohí ľudia majú svoje vzory. Ja som nepotrebovala nejaké zahraničné ani iné vzory. Pre mňa je moja mama vzor aj ako herečka, aj ako človek, aj ako mama. Zlatica Gilová ešte nedávno, v roku 2020, stvárnila v divadle Jozefa Gregora Tajovského postavu Anny v inscenácii Tichá noc, tmavá noc, za ktorú získala cenu Literárneho fondu. Literárny fond jej tiež udelil cenu za celoživotné dielo. Ovenčená je aj cenou Kvet kultúry a umenia Banskobystrického samosprávneho kraja za celoživotnú vysokú umeleckú úroveň hereckého majstrovstva a cenou Čestný motýl DGT od Domovského divadla. Jubileum 90 rokov v roku 2022 sa stalo mimoriadnou príležitosťou vzdať hold jej výnimočnému umeniu žiť a tvoriť. Zlatica Gilová. Ďakujem vám pekne všetkým. Myslím, že tým najväčším ocenením pre mňa je váš potlesk, lebo divák bol vždy pre mňa to prvoradé. A rada som sa prihovárala z javiska plnému hľadisku. Milí Zvolenčania, ja som síce sa nenarodila vo Zvolene, ale žijem tu
od mladosti. Milujem toto mesto, milujem toto divadlo a milujem ľudí, naše obecenstvo skvelé. A chcem sa poďakovať vám, rodičom, ktorí vlastne vychovávate svoje deti k tomu, aby potrebovali kultúru. Vidím to podľa toho, že aj teraz naše hľadisko je temer vždycky preplnené, už s novými hercami mladými, ktorí nastúpili do tohto divadla. Držím im palce a vám prajem, aby ste čo najviac chodili do nášho divadla, aby ste svoje deti učili, že kultúra je veľmi dôležitá pre človeka a aby tieto vaše deti vás potom vymenili a naplnili naše hľadisko. Želám vám všetkým veľa zdravia, veľa pokoja, aby sme žili v láske a v pokoji. Ďakujem. Dámy a páni, a ešte raz za vášho neutichajúceho potlesku sledujeme odhalenie Dlaždice slávy pani Zlatici Hilovej. Veľký potles, dámy a páni. Som veľmi rád, že naše divadlo malo za svoju dlhú históriu skvelých, kvalitných hercov, nadaných umelcov, ktorých si aj teda dnes takouto formou môžeme oceniť. No a keďže sme teda na jeho domovskej pôde, tak nám dovolte privítať jeho riaditeľa, pána Petra Kováča, ktorého by som teraz poprosil takisto o pár slov, pretože takéto krásne Dlaždice odhalujeme práve vďaka našim hercom. Peter, nech sa páči. Ďakujem pekne. Príjemné popoludnie, dámy a páni. Povedali mi, že mám niečo povedať a nie je to jednoduché, lebo vlastne všetko odznie v tých laudáciách a všetkých prejavoch, tak možno poviem moju osobnú skúsenosť. Ja som sem prišiel po mnohých rokoch v januári a prešiel som sa pred divadlom a čítal som tie mená. A keďže ja dosť zvyknem hľadať logiku vecí, nenachádzal som ju. Hovorím Ondrovi Mojžišovi, rozumiem, Ďurovi Sledáčkovi, asi hej, že je tu narodený Milan Lasica, asi hej, že je tu narodený, ale nič nemali spoločné s našim divadlom. A zrazu Václav Ježek, to doteraz celkom nerozumiem, ale však s pánom Kubišom si to ešte raz hádam, vysvetlíme. A teraz sa veľmi teším, že tieto tri ďalšie kachličky v mojich očiach majú logiku absolútnu, lebo sa to týkajú našich dvoch skvelých hercov, ktorým gratulujem, že sa tu ocitli, a pána Romanovi Riachovskému, ktorý síce tiež s našim divadlom veľa spoločné nemal, ale sa narodil vo Zvolenskej Slatine, teda to je takmer ako vo Zvolene. No a ako už hovoril pán Kubiš, tento chodník, respektíve toto námestie je hodne dlhé a myslím si, že tieto kachličky môžu byť dobrou motiváciou pre Ondra Daniša a ďalších našich hercov, že ak budú tak talentovaní, úslovní a poslušní, ako bol Števo Šafárik a Zlatica Gilová, možno sa raz aj oni ocitnú tu. Možno, že keď nie je na veky, tak na dlhé roky. Neviem, či je to motivácia, ale verím, že môže byť. Takže ešte raz vám všetkým trom gratulujem a veľmi sa teším, že v mojich očiach tie Dlaždičky už získavajú čoraz väčšie opodstatnenie a logiku. Všetko dobré prajem. Ďakujem pekne riaditeľovi divadla pánovi Petrovi Kováčovi. No a poďme k tretiemu laureátovi. Tým je významný slovenský filmový architekt Roman Riachovský. No a poprosím o ňom pár slov, skôr ako si vypočujeme slavnostné laudácio, za Spolok priateľov architektúry Zvolen pána Ľubomíra Fekiača. Nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Ďakujeme teda organizátorovi, pánovi Kubišovi a mestu, že prijali túto myšlienku osadenia pamätnej Dlaždice pánovi Romanovi Riachovskému, ktorého medzi nami ešte raz srdečne vítam. Zároveň týmto podujatím
Začíname 13. ročník festivalu Deň architektúry, ktorý sa dnes otvára v 135 mestách po Čechách, Morave a Slovensku a Zvolen sa pripája týmto stretnutím následnou výstavou diela pána Romana Riachovského a besedou v klube, ktorá nasleduje po tomto odhalení Dlaždice. Zajtra bude Deň architektúry pokračovať ďalšou akciou. Tu cez cestu pri kríži sa stretávame na podujatí Park ako obrázok. A v nedeľu vystúpime spolu na Borovú horu, kde bude ďalšia komentovaná prehliadka za účasti pani muzeologičky a architekta. Poprosím pána Martina Šulíka, režiséra, aby nám prečítal slávnostné laudácie. A ja poprosím pána Riachovského, aby prišiel sem k nám. Poprosím, aby ste prišli sem k nám. Nech sa páči. Tak. Príjemný večer. Roman Riachovský vždy trochu vyčnieval. Nie preto, že je vysoký, ako by sa na príležitostného volejbalistu patrilo, ale hlavne preto, že sa svojou prácou zaradil medzi zakladateľské osobnosti slovenskej televíznej tvorby. Ako televízny scenograf a filmový architekt vytvoril tematicky rozsiahle a formálne veľmi rôznorodé dielo. Štatistiky z archívu hovoria o viac ako 360 prácach pre film, televíziu a divadlo. Ale kto to dnes presne spočíta? Práca filmového architekta je anonymná. Jeho tvár verejnosť nepozná a meno sa mihne len na pár sekúnd v záverečných titulkoch. Výsledky jeho tvorby však máme uložené hlboko v pamäti, vynárajú sa nám pri spomienkach na filmy, ktoré nás emotívne zasiahli. Možno si dokážete spomenúť na slnkom zaliatú renesančnú krajinu s jazerom vo filme Triptych o láske. Práve tam hlavný hrdina Jiří Bartoška zbadal nahú, kúpajúcu sa Anabelu, ktorá mu zmenila život. Alebo si možno dokážete pripomenúť tmavé, neutulné klietky dravcov vo filme Pavilóny šeliem, priestory, ktoré odrážali vnútorný svet ošetrovateľa Kalmana. A určite ste nezabudli na tesný panelákový byt, z ktorého sa dalo uniknúť len cez dieru v stene do magického sveta kúzelníka Milána Lasicu vo filme Utekajme už ide. Bez toho, aby sme si to uvedomovali, tieto sugestívne obrazy ovplyvnili naše vnímanie príbehu, rozširovali naše poznávanie, utvárali náš vkus a formovali naše hodnotové smerovanie. Hajníková žena, Elektra, Kým kohút nezaspieva, Budem Brukovci, to sú tri diely. Osem žien, to je jedna inscenácia, Zenové vedomie, Mário a kúzelník, Americká tragédia, Triptych o láske, Nebezpečné známosti, Starý včelár, Utekajme už ide, Zabudnite na Mozarta, Smrť pána Golužu, Pavilón šeliem, Šiesta veta, Konečná stanica alebo Pokoj v duši. To je len zlomok z prác tvorby Romana Riachovského, ale mohol by som ešte dlho pokračovať, pretože jeho tvorba nás 60-tníkov sprevádzala celý život. S každým spomenutým filmom sa mi vynárajú obrazy, spomienky aj situácie. Hovorí sa, že doma nie je nikto prorokom, hlavne na Slovensku. Je preto vzácne, keď sa človek vráti do mesta, kde vyrastal a zistí, že jeho rodáci na nezabudli, že z diaľky sledovali jeho životné osudy a prácu, že s ním nestratili kontakt. Dokonca, že si ho vážia a rozhodli sa tehličkou vloženou do chodníka navždy zväčšniť jeho meno, aby im nezmizol ani z očí, ani z mysle. Dúfam, že po ňom nebudú šliapať, ale že ho budú s úctou preskakovať a obchádzať. Pretože, ako skandujú jeho priatelia, Roman Riachovský, frajer bohovský. Dobrý večer, frajer. Dnes ráno, keď som sa vybral na toto podujatie do Zvolena, som mal isté pocity. Teraz viem, že tie pocity sa zmenili na skalopevnú istotu. Tie pocity sú tieto,
zmenené na tú istotu. Za prvé, moja práca mala zmysel. Definitívne viem, kde vždy bola moja vlasť. Viem, že priatelia v tej vlasti mi vždy rozumeli. To je všetko, čo som chcel povedať. Viac nemám k tomu, čo dodať. Ďakujem ešte na záver ľuďom, ktorí moju účasť na tomto podujatí organizovali. Považujem to za niečo neuveriteľné, čo vykonali pre moju účasť na tomto podujatí. Ďalej chcem samozrejme poďakovať pánu primátorovi a chcem poďakovať aj poslancom, ktorí schválili tento skvelý projekt. Ďakujem pekne všetkým ešte raz. Dámy a páni, opäť neutichajúci potles poslednému dnešnému laureátovi, pánovi Romanovi Riachovskému, ktorý si práve v týchto chvíľach odhaluje svoju dlaždicu slávy na Zvolenskom chodníku slávy. Veľký potles, dámy a páni. A pán režisér Šulík odovzdáva pánovi Riachovskému ešte taký osobný darček. Takže pán Riachovský, ešte nám to takto môžete ukázať. Dobre. Ešte nám ukáže, aký darček dostal teda od pána režiséra Šulíka. Môžete si to pofotiť, zazdieľať. My mu samozrejme zo srdca gratulujeme. Ďakujeme, že je tu dnes medzi nami. Takže dámy a páni, poznáme tohtoročných laureátov dlaždic slávy na Zvolenskom chodníku slávy. A ešte raz pripomeniem ich mená. Pán Štefan Šafárik, pani Zlatica Gilová a pán Roman Riachovský. Dovolte mi, aby som za nás, za všetkých im poďakoval za všetko, čo urobili nielen pre naše mesto, pre naše divadlo, ale pre celé Slovensko, pre nás všetkých. A verím, že z dnešného dňa tie fotky, ktoré ste tu pofotili, ďakujem, môžete sa posadiť, tie fotky, ktoré ste pofotili, pozdieľate. A teraz využijeme takou pozitívnou informáciu, tie sociálne siete, ktoré sú častokrát zahltené rôznymi hlúpostiami, takže vás poprosím, zdieľajte to, foďte sa tu, povedzte svojim známym, že vo Zvolene existuje takýto Zvolenský chodník slávy, že tu máme takýchto umelcov, takéto osobnosti, aby si našli tí návštevníci nielen Tustý hrad, nielen Zvolenský zámok, ale už aj Zvolenský chodník slávy. Dámy a páni, ja by som vás teda ešte raz chcel pozvať, ak máte chvíľu času, na vernisáž výstavy pána Romana Riachovského, ktorá bude vo foaje nášho divadla hneď po skončení. A potom samozrejme s ním aj beseda v klube nášho divadla. No a samozrejme chcem dúfať, že o rok, Janko, alebo o dva roky uvidíme, sa tu stretneme opäť pri ďalších dlaždiciach, pri ďalších osobnostiach. No a na záver, Ondřej Daniš sa s nami rozlúči jednou peknou piesňou. Ešte raz vám všetkým ďakujem, že ste prišli a prosím vás, šírte dobré meno tohto chodníka. Krásny deň a opäť dovidenia.